pro rodiče, kterým odrostly děti. Bol by som rád, keby žijete tak okolí Vrbového, niečo také. Skoro, že menšie by sa dalo povedať. Také štvorizbové. Hledáme dům vhodný i pro vnúčata. Pozemok aký veľký by mal byť? Taký štandardný, aby sa tam zmestil ten bazén pre vnúčence. No rozpočet je 170 tisíc. Max. Max. Strop. Strop. Nové bydlení. V neděli v 17.50 na Joy Family.